Od veľkonočných sviatkov nás delí necelý týždeň a tak je najvyšší čas nakúpiť či dokonca vlastnoručne pripraviť rôzne ozdoby. Na náhodu nič nenechali ani žiaci základnej školy v Čečejovciach. Tkáčstvo, košíkarstvo, pletenie korbáčov, zdobenie kraslíc, dekupáž či batika. Na staré umelecké techniky sme už takmer úplne zabudli. Rozvíjame ich manuálne zručnosti, ktoré sú trošička v pozadí. Kvôli tomu sme sa rozhodli aj v rámci školského programu zaviesť výtvarné spracovanie materiálu. Nový predmet funguje na škole druhý rok. Deti dnes ukázali svojim rodičom, čo sa naučili. Takto sa pletú korbáče, košíky a pripravujú moderné kraslice. Treba to poriadne zapliesť na konci, aby sa neuvoľnil korbáč. Treba prepletať cez dve konáre striedavo a potom aj utláčať. To je polystyrenové vajíčko, ktoré sa potom nastrihajú tie stužky na 5 cm a potom sa tie stužky takto zahýbajú a sa potom prišpendlikujú špendlikom. Tí starší sa na prácu deti dívali aj s kúskom nostalgie. Tvrdia, že Veľká noc už nie je to, čo bývalo. Chlapci sa pozbierali a všetci chodili s harmonikou. A už teraz to tak asi nefunguje? Určite nie. Za to deťom sa veľkonočné sviatky stále páčia. Dušan Tokarčík, televízia Markíza.